Stane sa. Niekedy otvoríte chladničku a jogurt stade vybehne po vlastných. Zabudli ste na dátum spotreby. Udržiavať chladničku v 100% stave je nákladné a preto si niekedy takéto fopa odpustíte. Obchody takéto fopa odpustené nemajú. A napríklad reťazec Billa dostal nedávno už 4. miliónovú pokutu za to. Nie, že by mal po záruke nejaké hnilé meso alebo plesnivé syry, ale že v sklade našli niekoľko dní po záruke zopár fľaš piva, balenej vody a balíčkov cukríkov. Takáto obrovská pokuta, ktorá dosahuje polovicu ročného zisku reťazca v roku 2016, bude mať samozrejme dopad na to, ako sa tento reťazec a všetky ďalšie, ktoré pokuty dostávajú, bude správať. A v konečnom dôsledku to bude znamenať, že túto pokutu zaplatí celá slovenská ekonomika, obzvlášť jej spotrebiteľ. Reťazce budú musieť najať viac ľudí, vyhadzovať skôr potraviny ešte predtým, než sa približí dátum spotreby a agresívnejšie manažovať svoje sklady. To sa samozrejme premietne do cien potravín. Čo však ešte horšie, takýmito nezmyselnými a doslova likvidačnými pokutami štát ukazuje, že mu nejde ani tak o zdravie občanov aj ochranu pred nekvalitnými potravinami, ale o snahu demonštrovať podnikateľom to, že môžu robiť hocičo a ak sa úradník rozhodne, tak ho zničí. Aj pokuty by mali mať výchovný charakter a mali by prihľadať na to, aká je spoločenská nebezpečnosť konania.